Mám sa trošku, pán doktor, trasá ruky. Vy ste si nedali ten jeden, jak vám pán primár odporúčal, že? No, vidíte, jak sa trasete nám. No. Nebojte sa, pán kolega. Ide vám to dobre. Mne sa pri prvej operácii triasli ruky oveľa viac. Počkajte, a nespomínali ste, pán primár, že prvý pacient vám zomrel na stole, ako? Ne? No určite nie. Môj prvý pacient po operácii ešte týždeň pekne žil. To sa mi to akože nedá uchopiť. Strašne sa to šmíka. Sestra, utrite kolegovi čelo, lebo nám to tu vytopí. Hen, jak sa nám pocí, poradaný do sauny nepotrebuje chodzic. Máte zadara. To čo je? Čo je ako? No to je žlčník, ale desí ma, že sa to pýtate, pán kolega. Nie, ale vy nevidíte tú smrtku? Jakú smrtku? No hen tu. A prosím vás, pán primár, hen on je opitý, ja to hovorila. Mali ste si dať jedené celú frášu porad. To sme dopadli. Ale... Ale hej, tam sedí smrcka, čo ju nevidíte. Vy nevidíte. Pán kolega, sústreďte sa, vy tu máte otvoreného pacienta. Treba ukončiť operačný zákrok. Aký je teda nasledovný postup? Tak ja by som... Ja, pán kolega, čo teda, čo? No, sústreďte sa na operáciu, lebo vás vyhodím. Áno, pán primár, tak ja by som akože ukončil operáciu a zašil pacienta. Nie. Asi by som najprv akože, že či nemá vnútorné krvácanie. Aha, no a čo, má ho? Má? Má? Nemá? Nemá. No a čo teda urobíme teraz? Čo urobíme? Že teraz by sme mohli ešte skontrolovať, že či sme vybrali akože zraní všetky inštrumenty. Vidíte, vy, dobrý je. Však ja vám hovorím, vidíte, není vypitý. To len keď chlapi robia prvýkrát, neco, to je vždy taká nervozita. Ďalej by sme mohli skontrolovať, že či sme vybrali všetky tie gazy, čo sme použili. 100 na 100, ja som stará počtárka porad. No a ďalej, no, ďalej. Teraz už môžeme pristúpiť k šičiu. No. Pán doktor, hen porad s vás to úplne strýka. Hen co? To sa strebe. To je bežný problém mladých mužov. Tak. Tak, pán kolega, akú by ste nastavili podpornú pooperačnú liečbu? Asi by sme dali také širokospektrálne antibiotika a či nedochádza teda k tomu krvácaniu. Dobre, pán kolega, viete čo, ja to došiem za vás, áno? Vy si choďte oddychnúť, lebo ja mám pocit, že vás tá operácia nejako zmohla šitičko mi dajte. Ďakujem. Pora ten sa aj si cvrkol, ne? No, ukáž to sem. Toto mi je. Za robota! Pán primár, tu naozaj musíme strašiť každého nového kolegu. Dobrý chirurg. Musí vedieť operovať aj so smrtkou za chrbtom. Tedy veríme a dúfame, že vás naša scénka pobavila. Ďakujeme za fantastické herecké výkony Barbore Švídraňovej, Filipovi Túmovi, Romanovi Pomajbovi a Ferkovi Žolkovi.